Viete, čo je to vystéria? Ak sledujete mňa na Instagrame, tak určite ste videli, že moja terasa je na jar obrastená takou rastlinou, z ktorej sú také strapcovité, nádherné kvety, fialové, biele. A tak no proste milujem to obdobie, keď vystéria kvitne. A teraz sa veľkou okľukou dostávam, prečo hovorím o vystérii, lebo vystéria buks je tiež niečo nádherné, niečo krehké, niečo jemné, kde môžete nájsť kopec múdra a krásy. Je to totiž niečo, čo sa spája s knihami a ja vám dnes chcem predstaviť žieňa, veľmi krásne, krehké, ale pritom nesmierne silné, teda žieňa. Ona je to žena, lebo je to môj ročník, moja spolužiačka z vysokej školy, moja kamarátka Barborka Kardošová, ktorá za týmto vydavateľstvom stojí, ale teda nie len za ním. Ona je totiž aj spisovateľka, aj scenáristka a tak ďalej. Skrátka, poďte spoznať Barborku a jej robotu. Som sa dobre zamotala, že? Toto ja už vrelo poznám, lebo prvé videá, ja keď sme začínali audioknihy, tak vždy môj tiež kamarát, kolega, strihač, aj kameraman presne s takýmto šiditkom chodil so mnou a ja som, že vítajte, vieš? Niekoľko audioknižiek, tak to máme aj s takým videom, že ako sa u nás vyrába, tak poďte ďalej. Tak to sme veľmi autentický, aktuálny. A takto je to predsa len krajšie. Dobrý deň. Ty už vieš, akým smerom. Dobrý deň. Áno, ja viem, kadiaľ sa ide do tvojho tajného kráľovstva. Ja som tu vonku hľadala nejaký oslý mostík a ja som tak premýšľala nad tým, že ja mám doma vystériu, takú tú kvetinu. Ty keď si pomenovávala svoje vydavateľstvo, môžem to nazvať vydavateľstvo? Áno, je to vydavateľstvo. Vystéria Books, tak je to naozaj odvodené od tejto kvetiny alebo to má niečo iné? No, je to odvodené od veľmi vtedy už veľmi dlho populárneho seriálu Zúfale manželky, ak si spomínaš. No jasné, tam som dabovala. No a Wisteria Lane bola tá ulica, na ktorej tie Zúfale manželky žili. Vidíš? A má to takéto prepojenie bez srandy, že ja som tu už bývala, keď Eva Borušovičová, naša známa spoločná priateľka, hľadala nové bývanie pre seba. Lebo oni bývali v bytíku na Velehradskej a už sa rozširovali. Aha. No a vlastne zrazu mi zavolala, že počúvaj, babči, ty tu niekde nebývaš? Mne sa zdá, že tento dom, čo sme na obliadke, že tuto si niekde, no a naozaj oni si tuto kúpili dom. Oh. Tak od tej chvíle, ako už tu bola, tak ja som jej volala, že už si na vystérii. Mne to tak automaticky akože prišlo, že Zúfale manželky. No. Aha, no tak vidíte? Vidíte, tak takúto to má históriu. A máme tu takú peknú kulisu týchto našich haukačov, lebo máme ich veľa. Aha. Ako ich možno pán zvukár bude počuť. Áno, a to zbierate po ulici? No, alebo? Nie, nezbierame, ale tak to vyšlo, že ešte žijeme stále s našou mladšou dcerou a tá Aha. robí taký šport agility. Áno. A beha so psíkmi, no hej. To už keď raz začneš robiť, tak už vlastne stále potrebuješ nové a nové posily do tímu. Takže už najprv bol jeden, že dobre, ten sa nehodil, potom bol už druhý, čo sa hodil. Uh-huh. Ale potom zrazu už starol a vieš, že ako všetci, ale psíkovia trošku rýchlejšie. No tak a už to bolo treba znova. A potom mami, vieš, tá Fenka už nebude nikdy rodiť, ale ešte by som od nej chcela jedno štenia, tak už zrazu bolo štvrté. A to už je fakt dosť, nie, tak akože maximálne dvaja sú dobrí, lebo máš, vieš, dve ruky. Balans, no. Jasná, vieš čo, aj s dvomi, ja zase, keď som mala dvoch psov, tak to som stále takto štrikovala na prechádzku. To je, no, takže to. No, no dobre, ale poďme späť k tebe, späť k tebe, lebo teda ty si založila takéto svoje vydavateľstvo a urobila si aj také miesto, kde sa to celé vlastne môže konať. A tam my teraz ideme. Tam poďme, no. Áno. Neviem, čo tam bude teraz, lebo ani neviem, či Mirko, môj manžel, ktorý je aj zvukár, čo tam robí a či tam je. Ale asi je doma, lebo auto bolo vonku. Ja milujem takéto rodinné biznisy. Ano. Ja to mám veľmi rada, keď partneri tak navzájom spoločne zdieľajú vášeň pre jednu oblasť, by som povedala. No, ono je to niekedy len, ako už som sa dozvedela práve minulý týždeň, že z lásky to robím. Ó, z lásky. Ale veď, teda. Pozri sa. Aha, nie, z lásky k audioknihám. Áno, a ty máš... Aj toto mi urobil. Ja som bola na dovolenke a prišla som, už to tu bolo. No, to som od neho dostala. To je
aké pekné. Mm-hmm. Je to pekné. To je nádhera. No. No. Tak ak ste doteraz ešte nepočuli o Wisteria Books, tak pekne vás poprosíme. Mm-hmm. Stiahnite si apku. Presne, apka existuje a je strašne friendly. Ako sa to povie? User friendly. User, prosím, i po slovensky. Áno, je po užívateľsky veľmi priateľská. Áno, taká, že stále by vás objímala. A ty budeš musieť možno aj toto potom premenovať, keď príde zákon. No, ježiš, to bude, nehovor to. To bude ťahavá rastlina knihy? Tak vieš, ja mám ešte ten dôvod ďalší, lebo keďže som scenarist, tak si vymyslíš hneď. Wisteria je vlastne veľmi ekologické vydavateľstvo. My nepotrebujeme papier. Ó, oh, mm-hmm. Áno. Wow. Zelené vydavateľstvo. Na tom by sme to mohli postaviť. Dá sa to aj takto. No. Potom sú takí, keď som bola raz prvýkrát obhajovať to, akože na Fonde na podporu umenia, keď som ja začala kedysi si pýtať prvýkrát akože nejaký projekt, grant na audioknihy, to tam neexistovalo dovtedy. Mm-hmm. Tak oni boli takí celkom prekvapení, tak ma pozvali aj na vypočutie. Tak som si zobrala akože veci a išla som na vypočutie. A teda oni netušili, že čo. A ja som tam použila ako medzi tým všetkým aj tento argument, že mm-hmm. okrem toho je to aj veľmi ekologické. A teraz tam jeden z nich si odvážil sa tak povedať, že no, ale tie nosiče, akože to zase nie až také ekologické. No ale my už ideme bez nosičov za chvíľku. Aha. Takže vlastne naozaj virtuálne. Áno, virtuálna knižnica. Dobre, tak teraz vás pozývame tam, kde to celé vzniká. Tak lebo ono to tam. Nie je také jednoduché, ako sa to zdá, že ano. Sa to spraví. Dobrý deň. Ono to niekto spraviť musí. Dobrý deň, sme tu prišli. Sa pracuje. Ahoj. Áno, tu sa pracuje. Tak. My sme tu prišli aj s kamerou práve. Tak ja sa tu zložím. To zavrí za áno, môj muž tu pracuje. Môj muž tu pracuje, no tak vidíte. A Zuzka tu už bola tiež ano, pracovať. Áno. Ale nebola v tejto miestnosti. Tu sa dáva iba káva a koláčik. Dnes a iba ide káva. Sa sem. A tu je polička a tu sa ide. Vyzúvame sa dnes? No, nemusíte sa vyzúť. Dnes výnimočne nie. Dobre. Ja myslím, že nie je mokro. To je základ. Áno, tak Maťko, môžeš s kamerou aj bez toho, aby si sa vyzul. Pôjdeme do štúdia, hej? Pôjdeme do štúdia. Ja to tu trochu upracem. Tu je taký problém, že o takomto sa tu začína páliť slnko. Že to ťa asi nebude moc tešiť. To nás vieš? Veľmi teší. Ano? Ja milujem slnko. Ja milujem slnko. No pozri sa, je to na tebe, ty si režisérka tohto projektu. Áno, áno, áno. Ale môžeme to aj zavrieť potom, keď povie Martin. Scenár píše život sám. Dobre. Môže tu byť takýto neporiadok, lebo on tu je vždy. Tak to je taký tvorivý ten priestor. No, je. Mne sa to veľmi páči. Takže... Dám, môžem vám niečo ponúknuť? Vieš čo, nie. Ja by som chcela ukázať, že pozrite sa na tento mikrofón, tak tuto to celé vzniká. Sem si umelci sadnú, zoberú do ruky normálnu papierovú knihu. A väčšinou papierovú, ale občas aj na tablete mám čítať. Ja som papierová. No, veľmi veľa z vás je papierový. Ano, a veľa som šušťala, keď sme nahrávali. Ale sme museli dobré. Vždy zastaviť, keď som otáčala stranu. Ešte ja niektorých aj to nechávam. Mne sa to aj páči. Lebo je to také, že to nie je chyba. Veď to je tá kniha, vieš. Uh-huh. Tak ako keď niekomu čítaš, tak občas musíš prelistovať. Dobre, no snažíme sa to odtiaľ dávať prečo, ale niekedy, keď to tam aj je, aj v cudzích audioknihách, lebo ja ich naozaj rada počúvam, tak mne to nevadí. No to beriem, že to je súčasť. Tak si sem sadnime. No musíme Maťko, si sadnúť. A nedám toto preč, aspoň, lebo tuto ja cvičievam na chrbát, to vyzerá dosť divne, že? Áno, no tak žena, ktorá celé dni sedí za počítačom a píše, alebo sedí tu na, za týmto režijným pultom. Nestihla som to, lebo vyzerá... A režíruje. Ja som dnes fakt skoro ráno odchádzala, to som si ani nezacvičila. Ale aspoň ste v mojom onom... Mojom sme v tvojom proste onom, bunkri. Že tuto to načančam. Takto sa vyjadruje spisovateľka a scenaristka. Ste v mojom onom. Ste v mojom onom. Ale neviem, že či tuto, keď budeme sedieť, že to podľa mňa jedna si tu sadním a jedna sem. Lebo už sme aj takto sedeli a to nebolo dobre. Ja som ti hovorila, Barborka, že toto ide von celé bez strihu, že toto všetko tí ľudia uvidia. Áno, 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 áno. Fakt. Áno, všetko, hej. To si mi nehovorila. Tak ešte raz. Nie, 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 nič sa nedá robiť. Tak ťa ľudia spoznajú takú, aká si, keď tá kamera. Ja nemám čo skrývať v podstate, iba tú karimatku. Ale dobre. Mne sa to tak veľmi páči, lebo ty si celá taká ozajstná. Aj tvoje knižky.
knižky sú celé také ozajstné. Inak to by ste si mohli niekedy aj prelistovať Barborkine knižky, lebo ona nie len teda, že nahráva knihy iných autorov, aj teda svoje, ale aj píše krásne knihy, či už pre dospelákov, alebo aj pre deti. Ďakujem. No, práve dnes konečne som napísala do vydavateľstva, že vraj od minulého týždňa už by mala byť tá knižka narodená u vás, že volala mi už pani z rádia, že ide robiť so mnou rozhovor a nemá tú knihu, že ani ja ju ešte nemám. Tak mi napísala práve pred odchodom, nech som sem prišla, že áno, áno, už je. Poviem, že aby ti pripravili autorské vytlačky, tak na budúce, keď prídeš, už ju budeš môcť obchytkať. Wow. Zatiaľ mám audioknihu. Tak chápeš, chápem, no áno, áno. Logicky. To je začiatok, no. Hej. Hej, hej, hej. Videli sme niekoľko filmov, že ako vznikajú knižky, ako to ľudia píšu, ale mohli by sme nejakú tvoju knižku dať z police dolu napríklad. Mohli by sme ju držať ako kulisu v ruke a mohla by si mi povedať, ako píšeš ty. Lebo je podľa mňa strašne veľa ľudí, aj keď, neviem, či strašne veľa, ale je veľa ľudí, ktorí radi píšu a radi čítajú. No, je veľa ľudí, možno niektorí by ani nemuseli písať, je veľa ľudí. Radi píšu. A ja verím, že ja medzi nich nepatrím. Mám už takú fanúšikovskú základňu celkom s týmito detskými knižkami. A no, písať knižku pre mňa, najmä detskú, znamená prísť sem do tohto bunkra. Väčšinou je to paradox, lebo ja som nepísala predtým detské veci. A tie dospelácké, čo tuto niekde ešte nejaké mám, napríklad toto bol veľký bestseller Sladko v ústach. To sčítala? Mám, áno, aj Medium Love. Ja som to tajná. Tak, ďakujem. No tak táto kniha, a vlastne všetky dospelé som písala po nociach väčšinou. No keď už deti spia, tak no. Ale už zrazu deti vyrastli. A mne sa ráno dobre píše pre deti. To je paradox, lebo vtedy máš takú čistú hlavu. A vlastne musíš v ten deň nič iné nerobiť. Aspoň ja. Hej. Že také, že nie je potom ďalšie stretnutie, nie je riešiť vydavateľskú činnosť, lebo akože pravda je, že už je toho celkom dosť, keď sa staneš takým serióznym vydavateľom, ktorý rieši zmluvy, licencie, autorov, aj vás, umelcov, všetko. A my herečky vieme herečkovať. No povieš, čo už ma nohy boli, ja chcem si sadnúť. Ja môžem byť tu napríklad, alebo môžem ísť hen tam. Čo by sa ti viac páčilo? Nie, takto sa mi to veľmi páči. Všetko tu nájdeš, ináč tuto nič nebolo nachystané a všetko tu je. Na slepačích krídlach, číta Marta Sládačková. Tak tuto máme tú aplikáciu. Toto som vymyslela na posledný brak, ktorý bol vlastne v júni, lebo bývajú dva tieto bratislavské knižné festivály. Býva zimný a býva taký predletný. No a keďže už nám aplikácia bola rozbehnutá, tak hovorím, tak dajme tam okrem tých CD-čok, lebo teda poličku možno už si zachytila a ešte vám ju môžem potom predstaviť. Tam je veľa CD-čok, ale už pre deti iba. Vyrábam vlastne audioknihy na CD-čkách. Je to fajn pre rodičov, myslím si, aj mi to sami potvrdzujú, že je to fajn, že dieťa sa neustále nehrá s mobilom a nepúšťa si... Hej. Že môže si pustiť takú tú klasiku, ako my platne. Pamätáš si platne? Jasne, Janko a Marienka, Červená čiapočka. Prosím, ťa cisárové nové šaty. Že? A aba do toho, alebo niečo. No. Hej, hej, táto klasika. No a toto už je teda tá apka a tam vlastne ten dospelý človek si vie, stiahne si to a počúva v telefóne. Tak ako podcasty. Jasné. Hej, a ja možno by som sa v tomto momente obrátila aj na vás, čo nás sledujete. Počkaj, sleduj. Teraz sleduj. Ak ste sa ešte neprihlásili na odber na tomto mojom YouTube-ovom kanáli, tak vás poprosím, aby ste tak urobili. Budem mať z toho veľkú radosť. Chápeš to? Chápeš to? To je ten marketing uprostred. Ale to som nechcela povedať. Ja som chcela povedať niečo iné. Viete, čo som chcela povedať? Že možno by ste mohli pre svojich rodičov alebo aj starých rodičov objaviť čaro týchto audiokníh, lebo my sme vyrastali na rozhlasových hrách a aj ja teda sa musím priznať, že s pribúdajúcim vekom mne sa ti ťažšie číta. Že niekedy proste už mám večer unavené oči a že naozaj akože prejdem 10-15 strán a mám tie očka unavené, alebo som veľa za volantom, veľa šoferujem a vtedy sú tie audioknihy pre mňa úplne, že balzam na dušu a som vlastne v úplne inom svete a Wisteria Books má už teda množstvo knížiek načítaných. Povedz také niečo, daj nejaké highlighty.
No, ja už som sa zľakla, že čísla, lebo to je moja najväčšia slabosť zapamätať si akékoľvek číslo. Tak máme ich množstvo. Naozaj už ich je veľa. Ale teraz, práve dnes, som zavesila na moju webovú stránku novinky 2. www.visteriabooks.sk. Keby ste chceli, môžete aj mňa sledovať. Ozaj, áno, máte perfektný Instagram. Máme, že? Áno, máte krásny, kde dávaš také tie úvody do knižiek a proste informácie o tom, ako sa nahráva, čo tam je všetko a vás tak akože láka, aby ste tú literatúru spoznávali. Tak, snažím sa. Robím to tak popri zábehu a uvedomujem si, že to nerobím veľmi... zanietenie ešte, ale robím to akože zanietenie to robím dosť, ale tak ako keby pravidelne. Minule, keď si tu bola, tak než sme čakali na pani režisérku, tak si mi povedal, že no vieš, ale keď posledný príspevok máš spred minulého týždňa, to nie je dobre. Tak ja som si to... Ale povedz, ako sa to zmenilo. Fantasticky potom, no? Sa to zmenilo. Ja som sa naozaj snažila. Áno. A tak tým, že ja vlastne tým písaním sa... zapodievam, nechcem povedať živým, lebo to by bola taká kapitola, ktorú môžeme rozobrať, že prečo som vlastne začala robiť audioknihy, ale rada píšem, tak mi nerobí problém o tej knižke z fleku niečo vymyslieť, lebo 90% z nich som nahrávala, bola som pritom, buď ako režisér alebo zvukár, bo robiť audioknihy naozaj veľmi časovo aj finančne náročné, takže čo si neurobiš sám, to musíš niekomu dať zaplatiť a potom, no čo ti budem hovoriť? No, ja som napríklad s tebou spolupracovala na rodinnom striebre, kde sme nahrávali novely Boženy Slančikovej Timravy. Môžem doniesť ukázať, keď vydržíte tu. Vieš čo, takto, ja ti poviem, že audioknižky by sa mali najmä počúvať. A už keď sme povedali, že je aplikácia a tak, a ja potom aj na môj Instagram samozrejme prehodím nejaký prelink na teba. Ja si myslím, že ľudia, ktorí majú radi knihy alebo poznajú niekoho, kto miluje knihy a mal by sa dozvedieť o tvojom vydavateľstve, takže im sa to už niekde zavesilo a oni už si budú pamätať Visteria Books. Výborne, výborne, lebo je to veľmi netradičné. Ja keď som začínala v tom roku 2015, mi vyšla prvá audioknižka. Knižka moja, pochopiteľne, lebo sama so sebou nemala žiadne problémy s autorskými právami. Tak vtedy vlastne mi môj taký prvý akoby kolega na tieto online záležitosti, lebo ja som hneď chcela stránku, pochopiteľne. Nič som nemala, ale už som chcela tú stránku a už by som to tam aj rada ponúkala. A dodnes toho Patrika mám, ktorý mi vlastne akoby robí IT špecialistu. On je ale teda vyštudovaný filozof a taký nomád, že je stále niekde... po svete vôbec často nie je tu. Ale on bol veľmi zlatý a trpezlivý a on si ma tak vypočul a hovorí, že Visteria. No, to znie trochu ako hystéria. To nie je až taký dobrý názov. A ja, že no ale bude sa to tak volať. To už tak je proste. Lebo ja mám aj book club Visteria a ja mám veľa dôvodov, prečo sa to tak bude volať. Ono si to, človek si na všetko zvykne, keď to tam máš stále. Už teraz máme audiologo Visteria Books uvádza, aj ty si to čítala. Hej. A ja neviem, už to mám, už vlastne mi to ani nepríde. Neviem. Tebe sa to páči? Mi sa veľmi páči Visteria Books. No, veľmi sa mi to páči, ale už teda poďme lákať tých ľudí. Takže Božena Slančíková, ti áno, rodinné striebro. Áno, Janko Jesenský, demokrati. Určite, demokrati, to čo je tam ešte máme, povedz. Dom v Stráni. To Kukučín. Áno, výborne. A ešte Drak sa vracia. Dobroslav Chorobák. Nilonový mesiac. A som v čudu. Jaroslava Blašková. Jej, to už áno, sú 60. roky. Jahňatko a Grandi sa volá, áno, jej jedna knižka. Dobre. Áno, áno. Ja ale som, tu ešte nemáme načítanú, nemáme. Nevadí. Ja som načítala najskôr jej detskú audio, detskú knižku. Deduško... Ohňostroj pre deduška. Nádherná, vľúdna, strašne vtipná knižka. Ona bola jedna vtipná žena, táto Jarka Blašková. A na tento nylonový mesiac ma Boží Dara Turzonová upozornila raz, keď som ju viezla. S ňou som robila dve audioknihy a vždy som si ju priviezla domov. Tu sme niečo nahrali a potom som ju odviezla a vždy popri tom sme debatovali a ono, že Barbora, ten nylonový mesiac, to treba, to... No, ale fakt je to výborné a mám na to skvelé odozvy tiež. To som ešte nepočúvala, musím sa do toho pustiť. A teraz mňačka budeme robiť, ako chutí moc. Geniálne. A potrebné. A kto to bude čítať? Ešte neviem. Ešte nevieš, teda. Ja mám tipy, ale oslovila som na túto knihu Evu Borušovičovú. Ako režisérku? Ako susedu, vieš ako. Nemá to ďaleko. Presne. A ako režisérku. A ja som vlastne túto knihu dala aj do nášho book klubu Visteria. A
tým pádom to bude mať načítané, vieš, mm-hmm, tiež. Jasne. A je to taká jej téma, ona je tých demokratov, ona je taká, mm-hmm, taká v tomto je taká silná, si myslím, mm-hmm, a že tam tá, ona bude na správnom mieste, že to, mm-hmm, dobre urobí. Takže toto je tá jedna sekcia, na ktorú som nesmierne hrdá a urobila by som ich oveľa viac, aj budem, sľubujem, lebo mávam také, že mi napíšu napríklad zo Žilinskej knižnice z Vlčiniec, pozdravujem, mi napísali, že pani Karašová, my sme si všimli to rodinné striebro, my potrebujeme, aby ste prišli, lebo my sa tu tomu venujeme a my vám zavoláme študentov zo strednej školy a aby ste im povedali, prečo to robíte. A viem, no však pre nich to robím, aby nemuseli čítať toľko, lebo pravda je taká, že nie každá klasika sa dnes už dá preniesť pre mladých. Hej, ja sa snažím to urobiť tak, aby som vybrala od toho autora naozaj ten bombónik, ktorý stojí za to, a ešte, aby ho načítal niekto, kto má čo povedať ešte dnešnej generácii. Napríklad, viď, ty, prepojená cez tieto sociálne siete, vieš povedať, halo, tá Timrava, ona sa fakt dobre predáva. Ja teda som úplne prekvapená, že toto je jedna z tých, ktorá stále je žiadaná. Vieš, že je to nový rozmer akoby tej knižky. Hej, a treba ju ponúkať a treba ju tak ako keby stále vyťahovať aj týchto našich klasikov, lebo my keď sme sa tu stretli pri nahrávaní, tak ja som hovorila, že vieš, že sú takí tí národovci, ktorí vykrikujú do sveta a idú stavať stožiare na vlajky a tak ako keby tak zvonku tú našu národnú hrdosť tak tlačia, tak nálepkovito. A potom sú tu pre mňa takí ľudia, ako si ty, ktorí naozaj v tomto maličkom priestore s najväčšou láskou a pokorou dennodenne tak veľmi piplavo sa zapodievajú tým, čo tie osobnosti v histórii vytvorili a ponúkate to ďalej tak, aby sa to k tým mladým ľuďom dostalo, tak aby to vedeli aj prijať. Tak naozaj, že tak až oblečú, no, že si to tak zažijú, vieš? To si trafila kliniec, nemyslím tým tou mojou piplavou, ale je piplava určite, ale viem, čo si tým chcela povedať. A áno, je to presne tak, že my si to vytvárame bez tých veľkých rečí a je to každodenná práca, ale má ten efekt, že ty skrátka aj tú knihu, lebo stále sa to hovorí. Možno sa to hovorí už 10 ročia, ale asi sa to hovorí stále viac aj kvôli tým ďalším technológiám, ktoré v podstate aj nám dospelým a nie to ešte deckám, znižujú ten prach pozornosti, potrebujú neustále nové a nové podnety, nevydržia pri knihe. Mm-hmm. Ja mám ale aj dospelých už ľudí okolo seba, že vieš čo, ja sa neviem sústrediť na tú knihu dlho. Mm-hmm. Neviem. Ja mám v tak No, a to nám spôsobuje to, že veľa čítame iných, hej, podcasty počúvame, správy pozeráme. Vhrnú sa na nás informácie a toto je spôsob. Pre mňa je to spôsob už dlhoročný, ja veľmi rada počúvam príbehy, teda aj tým, že ako scenaristka som ľudí rada vždy počúvala, aj rada počúvam. Ale mne sa ti to tak nejak lepšie ukladá. Ja veľmi rada aj čítam a mám tie papierové knižky, ale je to o tom, že zvyšujem aspoň trošku slovenských autorov. Moja produkčná mi na to povedala, keď sme vybavovali nejaké rozpočty, že veď, ale my robíme marketing tej knihe. Nový, hej? Že to nie je o tom, že my si tu teraz vyrábame biznis, lebo toto nie je biznis s klobáskami ani s, neviem, s akým tovarom, ktorý ide vždy, hej, toto sú proste s teplými rožkami. To ide jak teplé rožky. Teplé rožky. Ja to na tom braku hovorím na niektoré tie knižky, sa mi to tak, toto sú teplé rožky, možno si to tam všimla, keď si prišla. Ale je to pravda, no, tak niektoré veci takto, áno, aj v tých knižkách idú, ale tak tu sa bavíme úplne o iných predajoch, pravda, že? No. Mm-hmm. Ale je to pekné, keď ti potom napíšu, ja si to dávam aj túto na tú nástenku, tu mám teraz také nové, že ja že mi napísal chlapec, že Ježiš, no to ti prečítam. Dva maily tu mám. Jeden je od autorky na Slepačích krídlach, čo je Irena Brežná, o ktorej je známe, že ona je veľmi taký, ona je emigrantka, hej, žije v Nemecku. Je to kniha dospela. Stiahnite si apku. A ja som s takou bázňou jej to posielala, tú nahrávku, lebo sama viem, to je taká vec, ktorá je zaujímavá pre autorov, že keď tú knihu počujú, tú svoju vlastnú knihu, tak sú nekompromisní k tomu, že ježiš, to je blbosť. Niekedy. Hej, nie všetko, ale že ježiš, jak to znie. Lebo je také pravidlo, že keď niečo napíšeš, máš si to prečítať nahlas.
Potom vieš, že či to tam všetko je, alebo nie je. A čo tam je navyše, a čo tam nie. No, a ja som jej to tak poslala a ona mi napísala, že milá Barbora, aké to je úžasné. Vypočula som si 11 častí. Raz sa pri tom smejem, raz plačem, ako keby som to nenapísala ja sama. Je to dojímavé, hlboké a ľahké. A to by sa nedalo ponúknuť do rozhlasu. Je to veľmi profesionálne urobené. Hlas herečky, jej intonácia, je to zážitok. Vďaka, 4 vykričníky. Budem to počúvať ďalej, napíšem zase zdravím. Pre mňa toto bolo ako keby taká pochvala, že ja som proste bola šťastná, najšťastnejšia, že ona, prísny to človek na všetko, na seba najviac podľa mňa, takíto ľudia bývajú, že to prijala, že sa jej to páčilo. No a druhé mi prišlo vlastne od kamošov, lebo keď hovoríš, že píšem, a to mi prišlo nedávno, a to mi napísala mamina asi, ale tak napísal, že milá pani Kartošová, píše vám štvrtak Damian. Mám veľmi rád vaše knihy. Počúval som všetky diely troch kamošov, počúval som, ako audioknihy. Podľa toho som aj začal chovať pieskomilov. Môj pieskomil sa volá Wi-Fi, lebo taký je aj v mojej knihe. Na moje 9. narodeniny som dostal border collie a volám ju Bondy. Aj táta mi. V prílohe vám posielam našu spoločnú fotku. Najradšej mám čas o fantastickom výlete a zázraku. Bol by som veľmi rád, ak by ste mi napísali ďalšie diely o troch kamošoch. Budem sa tešiť, ak mi odpíšete. Wow. No, a to takéto, keď ti príde, tak vlastne môžeš sa na stožiare vykašľať. Jasné. No toto je ono, vieš, a máš pocit, že to má zmysel. No, tak. A ja som to aj videla, keď sme boli spolu trebárs v knižnici v Piešťanoch, no, že tam sú naozaj tie deti, ktoré tam sú preto, že ich to aj zaujíma. Že tam vidíš na tých očiach, aj na tých otázkach, aj tom, na tom, ako ťa počúvajú. Že to naozaj nie je také to zdonútenie. Že prišli sme na besedu a už poďme domov. No, to sa nič nepýtajte, chceme už ísť. To sú tie knižnice, to má čaro. A teraz som napríklad robila videovizitku pre nejaké deti do deti zo školy, v ktorej učí Lenky Líbiakovej mamina. A ona mi napísala, že mamina robila projekt s deckami a čítali tvojich kamošov a sú úplne nadšení, že nemohla by si im poslať videovizitku. Tak som im napísala, ja som to asi 5-krát nahrávala, lebo som si tu snažila. A vymyslela som si aj súťažnú otázku, lebo vlastne v knižke sú rôzne logické úlohy. Tak už som im aj posielala CDčko. Barborka, môžeme spraviť, keď si povedala slovo súťaž, vo mne sa objavil okamžite marketér. No, jasne, prosím ťa, mohli by sme na Instagrame spraviť súťaž o tvoje knižky. Určite. O kamošov, dobre? Mm-hmm. Výborne, tak dáš aspoň 2-3 knižky do súťaže. Môžem aj audio prosím knižky, ťa, aj audio knižky. No, no, no. A urobíme súťaž o knižky. Idú Vianoce. No, určite. A tak môžu ľudia vyhrať takéto niečo. Dobre. No dobre, tak ďakujem. No ja ďakujem, ale to som opäť v šoku, že to tak išlo, že dobre, však, ale to je najlepšie. Aspoň viete, vidíte akú realitu všedného dňa audioknižnej vydavateľky, ktorá proste robí, čo môže. No. Áno, audioknižná vydavateľka, ale aj spisovateľka, na to nezabúdajme. To nie, aj na tvoju prácu v televízii, lebo robíš na mnohých projektoch. Robila si aj scenáre a tak, lebo však scenárist je tvoj tiež ako keby taký chlebiček. Ja by som chcela, aby bol aj väčší. On bol aj dlhšie, tak ako keby to je taká zaujímavá téma, lebo nad tým som včera večer rozmýšľala, že zajtra máš prísť a taký veľmi náročný víkend sme mali, že som ani nemala čas vôbec nič, len že ti musím odpísať vlastne, že sedí že to. Áno. Že áno. Lebo ja som presne, že dnes ráno nakrúcala musela som byť, že 8:30 v televízii, čo akože pre mňa je, ja nemusím takto ráno väčšinou nikam. Keď do noci píšeš, tak kam by si ráno chodila? A teraz vypočítať si to, že Ježiš Mária, že ja musím hodinu žena do praxe zrazu, lebo ona inak býva túto vlastne sa jedívame do spálne. Presne. Takže ona len v papučkách prejde. Tak to. Psíkov zavre a príde do roboty. Tak, tak. No ale tak akože každá časť tej práce má nejaký zmysel pre mňa. A vlastne vďaka aj tej televíznej práci som spoznala strašne veľa hercov, ktorí sem radi chodia. Čo je pre mňa veľká podsta. Lebo aj oni majú taký dobrý pocit, podľa mňa, že robia niečo zmysluplné. Nehovorím, že televízia nie je zmysluplná, ale je to skrátka taký ten rýchlejší druh zábavy, ktorý spláchne čas. Hej? Potom v archíve si to vieš pozrieť, ale že toto je knižka, ktorá sa zachová možno aj pre
viac generácií detí, keď sa snažím vyberať také kúsky, ktoré majú čo povedať aj o pár rokov. Ja ti za to ďakujem, aj za seba, lebo aj ja, keď chodím na zájazdy a sedím 4 hodiny v aute do Košíc, lebo teda chodíme po tej diaľnici, tak vieš ako... Jedinej našej diaľnici, hore a dole. Ide tak nejak inak. Áno, áno. Tak počúvam Rodinné striebro. Áno, jej, dobre. Takže ďakujem veľmi pekne. Verím, že knižky sú neoddeliteľnou súčasťou vášho života, milí naši diváci. Mm-hmm. A ak by ste sa chceli posunúť do levelu audioknižiek, tak Vistéria Books. Ano, je pripravená vás prijať. Aj ako fanúšikov, aj ako poslucháčov. Na mojej stránke www.visteriabooks.sk je vlastne e-shop, ktorý ponúka najmä naše audioknižky, mm-hmm. ale aj iné už. Lebo sa snažím akoby rozširovať tú ponuku. Mm-hmm. Čiže vlastne... Toto... To je len tak, akože aby sme to držali v ruke, že aj takéto sú CDčka normálne. Takéto. Všetko. A vy vlastne urobíme nejakú peknú súťaž aj o detské CDčka, aj o knižky. Určite, určite. Áno. Takže sledujte môj Instagram. Sledujte Zuzku a tým sa dostanete aj ku mne. Nie, samozrejme. Poteším sa, keď dáte follow na Vistéria Books. A ja sa veľmi poteším. A ešte mi povedz, skôr ako sa úplne rozlúčime, ako to vidíš s budúcnosťou, bo mnohí ľudia nám hovoria, že mladí ľudia už nečítajú a že ide tá krivka toho záujmu o knihy dole, lebo máme tie TikToky, Instagramy, Netflixy, neviem čo všetko. Čo myslíš ty? No, ja vidím, že sa to uberá tým smerom, že to, čo som pred chvíľočkou hovorila o tej pozornosti, že to ako keby je nebezpečné, ale majú to rodičia pre tie deti v rukách napríklad. Hej, ako rodič sám, pokiaľ už ten rodič je takto nakazený, tak ťažko môže to dieťa k niečomu príjmeť sám od seba. Hej, že nie je to len úloha toho rodiča, dobre. Je to aj v školách. Je to o tom, že podľa mňa, keď to dieťa raz narazí na niečo fajn, o čo ja sa snažím, tak ho to pritiahne. Vieš, že aj Matilda je o tom, že rodičia nečítali a Matilda číta z Roalda Dala, keby ste nevedeli, hej. Ale skrátka, ja som od narodenia optimista. A keby som neverila v to, že to má zmysel a že stále je dosť tých, ktorí čítajú, respektíve zvyšujem čitateľskú gramotnosť aj tým počúvaním, čo ja som presvedčená, lebo mi to rodičia potvrdzujú, že ďakujeme, že ste urobili túto knihu, lebo môj syn siahol po dvojke, ktorá nie vyšla audioknižne a číta, predstavte si, on číta. Čiže toto funguje. A takto pomaličky, keby to fungovalo, tak ja nemám žiadne obavy o naše deti a vnúčata prípadne a tak. Áno. Vieš. Hovorí sa, že netreba deti vychovávať, že stačí sa len pekne chovať a deti sa pridajú. Takže keď tie deti vidia tých rodičov na tých plážach alebo večer s tou knižkou v posteli, tak ich to môže inšpirovať k tomu, aby aj tie deti siahli po niečom. A ak sa im nechce čítať, tak kľudne, keď idete niekde na nejaký rodinný výlet, pustíte si spoločne nejakú audioknihu. Kľudne môžete napríklad aj tú, čo sme naposledy tu na s Evičkou Borušovičovou. Áno, dokonalé dieťa. Dokonalé dieťa, kde ho máme. Nevadí, nemusíme... Niekde je. Niekde tu je, každopádne na webe Vistéria Books je tiež. Áno, a ja som sa dopočula takú vec teraz na stretnutí vo vydavateľstve Slovač, že to povedal pán riaditeľ Juraj Heger, že nejakom prieskume vyšlo, neviem, či oni robili ten prieskum, že 38% ľudí len číta. Ale to neznamená, že aj tí ostatní nekupujú knihy. Lebo ich kupujú buď pre niekoho, hej, že tá nákupná sila, ako bavili sme sa obchodne, čo je pre mňa úplne, že španielská dedina, ale toto číslo som si naozaj zapamätala. Určite to nebolo 83, bolo to 38. Nie je to veľa, hej, a z toho teda to percento počúvačov je možno ešte menšie, hoci si myslím, a vidím to aj na tých, áno, vidím to aj na tých hláseniach z predaja MP3-ok, lebo tie vlastne distribujeme do rôznych kanálov ľudí, ktorí to majú radi okrem mojej Vistérie, že sa zvyšuje ten záujem od tých počúvačov len Ráda. Tak online nových. Takže sme na dobrej ceste. Ja si myslím, že hej. Raz uvidíme sa na nejakej fantastickej dovolenke. Neviem, no. Ale nie, som optimista.
To sa teším. No. Pozri, ja čítam, moje deti čítajú, môj vnuk knihy miluje. Začnime od seba, hej? Áno. Každý sám pekne, neukazujme prstom na iných, ale kúpme si svoju knižku a čítajme mi. Aj on vyzerá, že číta. O, to si píš. Barborka, ďakujem veľmi pekne. Ďakujem krásne. Bože. No, tak my ideme ukúť nejaké pikle ohľadom súťaže pre vás. A vy šup, šup, šup na web stránku Vystrie. No a môžete si tu vybrať. Aha, Martin, videl si tú poličku? Ja ti Martin, ukážem. Áno, no to sme ešte neukázali. No, tak... Ja ti tu zažnem. Áno. A tu si môžete vybrať na do súťaže aj. Pozrite vieš, sa. No, toto zavrieť, áno. Presne. Tadá! Tadá! A to tu nie je všetko, lebo môj muž mi robil tieto poličky, ale... Ja som povedala, že aj tuto by sa už mala dať nejaká, lebo už sú poprekrývané a už mi to padá, keď to chcem, vieš. No, aha, tak... Áno. Tuto je to. Ženy, do tanca i na počúvanie. Áno. Tam účinkujem aj ja, ale všetko. Tu všetko, čo tu vidíte, je bohovské. Áno, ďakujem. Tak sa snažím a je to také príjemné, že vlastne si to vyskladávaš podľa toho, čo sa ti páči. No, toto je úplne super. Aha. Evina. A toto je úplná... Zuzka Kronerová načítala. Áno, a toto je novinka, Ďura Rajmana. Mm-hmm. Teraz vyšla s mojimi kamošmi spolu. Áno, to sú tvoji kamoši. No. Áno. Či toto máme aj takto. Áno, toto s týmto určite. No, dobre. No, kľudne si povyberaj. Akože určite kamošov by sme mohli dať do a môžeme aj nejakú... A vieš čo, ja by som aj tý ženu na počúvanie dala. Dobre, a chceš jedny? Vieš čo, áno, budeme robiť súťaž o jeden taký balíček? Áno, o jeden balíček. Tak kamošov ešte, počkaj, len nemám tu asi. A to urobíme pre deti, takže urobíme súťaž. Dobre.